Viac ako 1000-krát zasiahli nominanti ministerky Šimkovičovej do hodnotení projektov Fondu na podporu umenia. To je takmer štvrtina všetkých výziev, ktoré minulý rok tento fond schválil. Ročne pritom prerozdeli takmer 30 miliónov eur a zatiaľ čo doteraz rozhodovali hlavne odborníci a odborníčky v komisiách, ponovom má posledné slovo rada, ktorá sa skladá len z 10 členov. Zistili sme napríklad, že v 150 prípadoch rada rozhodla nepodporiť nejaký projekt aj napriek tomu, že odborná komisia dala danému žiadateľovi zelenú. Čo možno ešte horšie, v 270 prípadoch rada pridelila peniaze nejakému projektu aj napriek tomu, že odborná komisia povedala nie. V hodnotení projektov sa často objavovali subjektívne názory členov rady, ktorí hodnotili ideologicky alebo s nejakým politickým zafarbením. Napríklad sa objavovali komentáre ako ochrana prírody, rozpor s dobrými mravmi a tradičným životom, morálna deformácia mládeže či opakovaná podpora. To bola najčastejšia formulácia, ktorá sa používala na zamietanie projektov. Vo väčšine prípadov hodnotenia chýbali a tak nevieme povedať, na základe čoho členovia rady tieto projekty hodnotili. Takisto nevieme, či prebiehala nejaká diskusia. Čo však vieme povedať je, že hlasovali jednohlasne. Celý článok si môžete prečítať na našom webe www.icek.sk.